Aj takto môže u teba vyzerať zabezpečovací systém. Tu je klávesnica. Tu má zákazník pripravenú 230 sieť na napájanie ústredne a takto je umiestnená ústredňa. Ešte aj podľa vodováhy. By to nevyzeralo ako od DGŠkov. Tu je zdroj, sa napája ústredňa, tuto je bezdrôtová. Tuto je anténka vlastne na bezdrôtovú ústredňu, tuto je anténa na GSM komunikátor, tu sa dáva SIM karta, aby vás to upozornilo. A tu budeme jednu klávesnicu budeme pripájať drôtovo, takže tu pôjde ešte na svorky pripojiť. No a do ústredne sa dáva baterka, aby v prípade výpadku elektriky tak alarm stále hlásil. A celé sa to potom zavre. Takže v dome uvidíš takúto jednu krabičku, ktorú samozrejme, keby niekto manipuloval s ňou, tak príde ti upozornenie.